Chceme vám ukázať 5 najkrajších projektov, ktoré sa nám podarilo zrealizovať aj vďaka vašim 2% daní. Charitatívny bazár Obleď sa. Predajom upotrebovaných vecí sme pomohli chorým deťom aj prírode. Letný tábor Zrnko nádeje. S nevýhodneným deťom z Oravy sme darovali nezabudnutelné zážitky a nádej na lepšiu budúcnosť. Ďalší projekt bol virtuálny beh Zabehni to za nás, do ktorého sa zapojili aj osobnosti z celého Slovenska. Napríklad Jan Volkov a Leoš Bajn. Projekt číslo 4. Daruj radosť pod stromček. A vďaka vám sme splnili vianočné želania viac ako 100 deťom v ťažkých životných situáciách. No a tieto posledné Vianoce sa nám podarilo zorganizovať benefičný koncert pre Matiaska, na ktorom vystúpili Daniela Lovlin a jej manžel Peter Cmory. Aby sme mohli pokračovať v týchto projektoch, potrebujeme na to 3 veci. Čas, energiu A finančné zdroje. Tak by sme vás chceli poprosiť, aby ste nám aj tento rok darovali vaše 2% z daní, aby sme mohli pokračovať v týchto fantastických projektoch aj naďalej. Ďakujeme. Pomáhajte s nami. Nič krajšieho predsa nie.